pôjdete zahrať do matematikovú bazérku, meno. To ste si istí, hej, lebo to máte napísať. A vy dáte pozor, lebo vy to budete robiť potom. Dobre, takže meno ste si istí, meno, poviete, som si istý, že sa volá tak a tak. Povolanie, to bude domnievanca, hej, to bude taká 50% aj domnievanca, on robí to a to, on je to a to povolanie. Pôvod podľa mena, tam bude, že myslím si, že má taký pôvod a vek bude asi má toľko rokov, hej, asi možno má toľko rokov. Dobre? Dajte zároveň 4 baterky, dajte prvé 4 využijete, každú na inú informáciu. Jasné? Hej, to je krátko pripravte. Teraz si pripravte. No a vy to nemáte. Poďte aj. Tak si održajte do stranu. Vy si pripravte. No, takže rozpočte ďalšiu stranu. Ideme hovoriť o týchto ľuďoch. Budeme hovoriť o týchto ľuďoch. Podľa vied, nám zachoval nasleduje. David Edvald Hoppe. Druhé. Erkon Polen. Aus Polen. Rostock.